Zdravím vás všetkých, to som ja Michael a dneska som tu s Platunom, ale budeme hrať ako som slúbil Turtoisa. Som tu s Platunom s mojim kamarádom, je to kamarát, čo nám vlastne robí grafiku, ktorý je zodpovedný za všetko, čo vidíte na mojom kanáli, či už náhľady videa, alebo nejaké také overlaye cez podcasty alebo také veci a áno, hovoril som podcast, pretože niečo takého sa chystá, ale to uvidíte až v sobotu, ale teraz nechám mojho kamaráda sa predstaviť. Nazdar. Takže to bolo jeho predstavenie, on sa volá Nazdar a som tam, môžete hovoriť. A to je všetko vlastne, tak z jeho strany už ho nebudete asi počuť nikdy rozprávať v živote, no. Takže my sme sa rozhodli, že ideme hrať vlastne toho Turtoisa, on bohužiaľ tu Turtoisa nemá, ale chcem mať niekoho v tom videu, chcem mať trošičku inú dynamiku tých videí v tento týždeň, štvrtok bude zase štvrtok so mnou iba a piatok máme tiež spoločne s ním už natočený, takže poďme a opustíme sa do toho, ja idem hrať Turtoisa a kamarát si tu nadá M103. Čo hovoríš na M103? Čakal som od toho menej, je to v celku v pohode tank. Ten armor mohol byť aj lepší, ale stále není najhorší. Mm-hmm. A hlavne to dielo s 9 sekundovým reloadom je celkom fajn. Mm-hmm, to je zaujímavé, celkovo je to aj mobilné. Takže, máme v celku zaujímavé kombo, že ty máš rýchly tank s malým reloadom, ja mám pomalý tank s malým reloadom. Poďme to skúsiť nejakým spôsobom skombiť do tejto bitky. Čo navrhuješ, kam pôjdeme na kopec? No, tak v tejto bitke by som to ja zrovna kombil asi tady, to cez tento kopec. Tiež tam myslím. Ale s tým tvojim Turtoisom, no neviem. Tak ale ja sa tam môžem postaviť a ostatná stáť, keď chcem. Dobre, ale tak ten tvoj Gun Depression... Či počkaj, vlastne ja mám epický Gun Depression, ten nádherný. Tak môžeme to skúsiť, no. Chceš to vidieť? Dívaj. Neviem, kde si. Aha, už ťa vidím. Hej, tak sa pozri na môj. Aha. A tak ty máš dlhý nos, lebo ty si oné, černý. Máš dačo proti černým? Hej. Vadia mi. OK. Nevadia mi. Srandujem, absolútne srandujem. Naopak nemám rád rasizmus. Ale ty máš čierny tank. A no penis. A čierna je nová biela. O, nová meta? Hej. Dneska som videl na Nengagu super obrázok, proste ja som hrdý na to, že som Aziat, dobre pre teba. Ja som hrdý na to, že som Černok, dobre pre teba. Ja som hrdý na to, že som bielý. What? Ale fakt ono to tak funguje. Môžem ťa streliť? Ne. Škoda. Máš veľký zadok. To ma mrzí. A gulatú hlavu. Dobre, tak som spotnutý. A ploché nohy. Čo utekáš? Tak lebo AMX 50D. Ty si tam určite zasral. Však za chvíľu to ucítiš, keď tam vyjdeš. Jop, už to cítim. Aj s trakom, oh yeah, bitch. Oh yeah, bitch. Schytávam, jak taká štetka, au. Veď práve. Čo to bolo mimochodom? IS-7, okej. Dobre, máme tu našu IS-7-čku. Z mojej ľavej strany, čože super. Presne tam ostaň. No tak IS-7 tu je... Fakt užitočná by som povedal. Hej, teraz ho blokujem kvôli tomu, aby ma kryl. Jaj bože. A škoda, že nás kapujú. A škoda, že tam nemáme jediný tank. Dobre, tak som... Dobre, počujeme FVčko. Jop. Aspoň som to spotol. Jop. Nestalo ťa to veľa HP. Mhm. Ja tam nemôžem ísť, ja tam mám stále to AMX, ktoré na mňa civí, jak keby som oné predával rohlíky zadarmo, boha. Ach jaj, mám 6 sekundový reload, čož mi aj celku stačí. Nemám ešte kúpenú ventiláciu na tento tank. No ja tu ale vážne nemám čo robiť, nemám zas takú zlú Gun Depression. Tiež tu moc teraz nemám čo robiť v tejto situácii. Je to také na hovno. AMX 12, som spotnutý, niečo ma spotlo zo zadu asi pravdepodobne. Áno, zo zadu je 7. A trafil ma do Amoraku, takže opravíme toto a dip-di-du, doslova. A my ideme na kap? Dobrý nápad. Tam sme to schopní veľmi zaujímavo udržať s tými našimi reloadami. Oh. Inže ja si spravím asi ten tvoj tank, pretože všetko čo má nízky reload ma strašne baví. A 9 sekúnd to je úplne epické na hevička. Je to fajn. Aha, je zosem. Aha, Leopard 1. Aha, určite schytám damage za miliardu. Okej, okay, ja som ho trafil. Som nečakal, že ho ešte trafím. AMX-50B naše sa tu rovno vedľa mňa postavilo. Dobre, budem ťa kryť. I got your back, bro. Pekná kamufláž. Vyzeráš ako žaba, ktorá zjedla hovno. Sakra, ja tam nedovidím.
Aha, už niečo po mne strieľalo. Aha, už tam dovidím. Mohol by si to spotnúť. No vidíš, aký si užitočný hneď. Tak som ho netrafil. Tak ja tu IS-8 idem zničiť. Prečo všetky IS-8 majú červené ratingy? Ja som ešte nevidel IS-8, ktorá by mala dobrý rating. Mám potvrdiť tvoju teóriu? No. A ja som mal červený rating, keď som ju začal hrať. Oh yes! Bitch! Mother... What? Ja som to dingol? A ja som to dingol. A dokonca z boku do turetu. Tomu hovorím hit do behu. Tomu hovorím hit nie dobrý do behu. OK, tak som asi zomrel. Ja som zomrel určite, pretože na mňa z boku mierí FVčko. Dobre, ja sa pustím s tou mojou úžasnou rýchlosťou dole z kopca, on ma určite netrafí. 16 HPčkové FVčko, keď ma dá, tak budem nasraný. To už radšej by som zomrel toho, od toho Leoparda 1. Tá IS-7 zo zadu ma celkom začína srať. Ináč, toto je zaujímavá vec, ktorú som myslím, že nerozobral v mojich videách. A to je to, že Turtoise je vynikajúci tank v presne tejto situácii, v ktorej som na kopčeku. Zacúvať dokážete rýchlo a tým pádom rozhýbete rýchlo ten svoj weak spot. Obieha vás AMX-50B-čko, ktorá ma práve zabila. Ja ho nevidím. Á, ty si už vpredu. No, vedľa teba na kopci. Mhm, už ho vidím. Ten Leopard 1 tam absolútne zalezený, vôbec sa nesnaží bojovať, to je zaujímavé, s tým tankom sa dá bojovať a vcelku slušne. Teba neuvidím. Tak ja tu budem len tancovať, ale toto je vyhraná bitka. Tak mám vypnúť potom ten encounter, si vral, že ti ten mod vadí. Môžeme si ho kľudne zahrať, ja budem len rád, že budem mať niečo nové pre našich divákov, pretože neviem, či ste pochopili, ale na našich videách nie sú žiadne encountery, pretože ja nehrám ten mod. Keď si chcete zvýšiť win rate, proste začnite hrať normálny, pretože encounter je naozaj mod, ktorý dokáže proste zo pár hráčov vyhrať hru iba na základe toho, že začnú kapovať správnu chvíľu a tým si to nevšimne. A de facto vtedy prehrávam hry na to, že možno ja som tam išiel, ale tým tam nešiel, tým pádom je to oveľa, oveľa horšie pre váš celkový win rate, ako byť proste na obyčajnom battle. OK, ja som odingol. Amorak, Amorak. Tak, som odingol. A práve sme prehrali na to, že sme to kapovali, alebo vyhrali na to, že... Vyhrali sme to. Dobre. Neviem, prečo sme to takto išli vyhrávať, proste keď sme mohli absolútne ešte tých tam zdominovať, ale dobré. Nie vždy je dobré kapovať, preto hlavne nehrám encounter, lebo fakt aj toto bola hra, v ktorej som mohol ešte spraviť 1000 damage. Veľmi slušný damage z mojej strany, z tvojej tiež. Z mojej ne. Však hovorím, z tvojej tiež. Ale máš jeden kill, čo chceš, ty výžer. Aký výžer? To bol čisto môj kill. Veríme. Koľko mal? 19 HP? Myslím, že 93. No vidíš, to nebol výžer. Čo je viacej ako 50, nie je výžer. Ani v desine tie. Tak zase táto mapa. Ale sme top tier. Ale táto mapa. To je jedno. Videl si, že to je celko zaujímavé. Už sme ju totiž to raz hrali. V piatkovom dieli sme ju hrali. Takže taká... Taký brainfuck. Už sme túto hru hrali... Už sme túto mapu hrali v piatok, ktorý ešte ju len uvidíte. Totiž to my hráme tak nejak divne. Že sme si natočili už piatkový diel a teraz točíme toto. Takže ale čo vás potom? Neviem, prečo vám to vlastne hovorím. Dobre, takže ja to idem určite natlačiť na ten náš kopec, pretože close... A ideš na ten kopec, alebo ideš zozadu na neho kempiť? Nie, ja idem rovno na ten kopec, zoslova. OK. Pretože tento tank má veľkú výhodu zblízka. Nemajú ťa kam penetrovať proste, lebo im... tam je to dokonca dobré, že ja sa oprem o tú skalu, tým pádom mi neuvidiem weak spot. A môžu ma penetrovať jedine sem do tohoto. Vysvetli mi, čo je to na mojej ľavej prednej strane. To sú ďalekohľady na čo? Na to, aby sme si pozreli, aké máme vtáctvo? Toto je v skutočnosti ornitologský tank. Ono to v skutočnosti skúmalo prírodu. Chápem. Však ale pozri sa, čo mám na ľavom prednom však boku. Vidím. No. Aké kukátka, jak v divadle. Sa nesmej. Ale budem sa. Ale si sa nesmej, ty máš na zadku oné poistky. Ti vyhodím poistky na tom tanku, keď chceš. Nechcem. Dobre, teraz rozmýšľam, že... Okej. Okay. K tomu šutru sa mi asi neoplatíš, čo? Tam idem ja.
Ideš s TDčkom k šutru? Yep. Bez turetu? Ja to tam zakempím. Ale ja nemyslím ten predný šuter. Teda tento zadný, ale ten predný. Však tam idem. Tak to bol dobrý nápad, vyliezne z jeho strany. Jasné, ostan tam, však ja mám za 2 sekundy nabité. Netreknutý. Tak máme ďalšieho treknutého. Fú, tak tam ich je celkom dosť. Wow, tak to bol dobrý focus fire na mňa ináč. Boli platún, čo? Jasné, že hej, však to sa nedalo ustať. Nebol to platún. Dobrí hráči potom, že ma takto fokusli. Ale tak čo, odstránili sme jednu jezo smyčku, no. Škoda, že tento... Tak. Ten tvoj tiger vedľa teba je nejaký epický, že nenosí hasák. Nemecký tank bez hasáku. Ok, dingo som tiger 2. Good job. Však ale Nemec, veď to sa nezapáli nikdy, veď to mám ktorý iba vpredu. Jasné, však to... Není to tank, ktorý som zapálil z AT7, proste keď som mal 20 HP a on mal skoro 1000. A potom som si ho ešte dal. Pamätáš? Na Himmelsdorfe v tej uličke smrti. Proste opis situácie. To bola dokonca tušíme 100, že? Nemyslím si. Ja som mal vtedy AT15 a to bola E100. Aha. Áno, na E100. OK, stretneme tak skús dingnúť toto, čo som dingol ja a potom čo budem uznávať. Čo si dingol? Sú lol? Všetko možné. Ja som mŕtvy. Sakra, kde ťa mám? Tu ťa mám. Á, tu si, dobre. Dojebal som to. Nevadí. Stáva sa. O tom je táto hračka. Dingol som IMX 1375. Poteší. Ja som spravil tiež strašnú derp hovadinu proste, čo hneď na začiatok, takže poďme rýchlo, joineme nejakú inú mašinku. Čo si dáme? Čo máme obidvaja a môžeme si na tom zahalúziť? AT2? Ten nudný tank. Dávaj AT2. Okay. Dneska je Turtoes, takže si pozrieme nejakého predchodca Turtoesa pri najhoršom, proste keď nám takto tá prvá bitka nevyšla. Bola to moja chyba z mojej strany proste, pretože som zabudol na to, že som super pomalý tank a tým pádom sa nedokážem dostať až ku tej skale. Bolo to veľmi pekne zahrané z ich strany, že obidva zásobníky sa do mňa vyprázdnili a bolo to veľmi špatne zahrané z E75 strany, ktorá tam nemala tlačiť a mala tam už dávno byť. Obidva zásobníky sa do teba vyprázdnili? Jap. No čo chceš, no tá, dobre, fungoval som tam ako záchod proste, chytil som viacej hovien ako toaletná doska. Záchodová doska teda. Wow, toto je veľmi vtipné na rating. Podo mnou, až od druhého od konca, je to kompletne všetko červené, ostatok má nejaké farby. Aj v ich týme, či iba v našom? V ich týme je úplne všetko červené, okrem dvoch ľudí. A ten štuk trojka, ten Mike blablabla, vieš ktorý? Nie. Ten Mike blablabla. No. To je jeho meno, nevidíš to tam? Aha, vidím. Presne, Mike blablabla. Tak sa to presne číta. Tak ten má 1159 bitiek za toho štuga. Čože? Jaký fajn šmeker. Dobre. Kde stretneme najviac tankov? Tu. OK, tak tam púma. Toto sú vynikajúce tanky, pretože... Pretože sa tam nedostaneme, kým tam všetci vykapú. A to je to najlepšie. No, je to najlepšie, pokiaľ máš ty retardovaný tým. No, a to máme. Môžeme dúfať. Naše top tiery sú dobré, no ich top tiery sú na hovno. Môžem ťa treknúť? Nie. Nepokúšaj. Tak ako... Ne, meril som vedľa. Dobre, živ to. OK. Budem ti veriť. Keby vidíš proste môj záber, tak pochopíš, že sa pozerám radšej celý čas na teba. Tak si ešte počkáme, kým tam dojdeme. To hej, nemáš karty? Ale, dá, keby sa možno našli. Ale. Vyber. OK. Čo ideme hrať farára? Dobre. M2 Medium ide machrovať, že má rýchly tank. Fuck you, bitch. Ináč je to fakt epický záber. Takže ja vám tu robím nejaké Michael Bay zábery. Už rozdávaš? Veď ty máš rozdávať. Čo tu zvaluješ na mňa? Však si povedal, že to miešaš. Nie, vravol som, že... Neodrpávaj, ja mám záznam. A tisíc ľudí, čo to dotvrdí. Dotvrdí. Jesus, dneska sa vyjadrujem ako... Jej, pekný tank.
Dobre, skapal od nich jeden tank a sme už za polkou mapy. Tak mi povedz, kde sú. Počul som, že tu je party. T-49 má fakt dobrý position. O, niekto mu zobral 7. Fíha. KV1. Trakol som ho. Ma zajebať KV1. Dobre, ja ho flanknem. Ty máš kill? Má chcem kill. Vysať skrapované KV1, čože? Dobre, ja ho idem flanknúť. Tak, to s týmto tankom idem flanknúť. Jesus. Nie, že ho zničíš. Neviem ho preraziť ani potúrať. Dobre, ja som ho úspešne flankol. OK, ja mu neprerazím turret. Už si ťa všimol. Aj tak je retard. Tram-tara. Nie, ja som ho akurát zapálil. A tak to ma z boku nevie spenetrovať. To je strašne komický fight. No však ako každý zátečka, že prídeš tam a strieľajú do teba a nič ťa netrápi. A ideš a za jazdy si strieľaš. To bude dobrý pohľad pre mojich divákov, ja to založená ruka pod humbou a klikám. Ja mám 3 killy, ideš. Go. Bastard. Mi dorážajú tie killy. Aha, hore. To čo je za tank, hej? To je... Neviem, tank. Ale zabiť ťa to nezabije, lebo si ATčko. Dobre, tak... Ale z boku ma strieľajú 2 tanky. Ako nie, že by mi dačo robili, ale... Aha, celku dobrý hráč. Ja ho nevidím. Okej. Okej, mňa tu práve dingla arty. Tuturu, to bolo trošičku fail z mojej strany, že som mieril ako úplný retard. Čo je za tank ten DV2, či čo to je? Celým menom sa to volá ako... Počkaj, to je ten Durzburzwagen, či čo to je? Nie, to by mala byť štvorka, nie? A toto bolo čo? Alebo trojka dokonca. DV2, ja ho nevidím dokonca, DV2, neviem čo to je. Však toto bola štvorka? Tak to bol potom asi on, ale neviem, či to nie je dokonca trojka. Nie som si istý, ale asi to bol ten... Kurzburst. Okej, okay, ja im idem znásilniť bejzu medzi tým, ako ty sa tam dostaneš, dobre? Tak ako ja som už za 10 minút tam. Ja tiež. Pohoda. Ešte potrebuješ 2 killy na to, aby sme mali Brooders in Arms. Dobre, tak naštartujem motory a za 5 minút ich zabijem. Jop. Sú to trošičku nudné bitky, ako že sa valíte milión rokov a všetko, čo stratnete, zrolujete, ale je to aj tak sranda, no tak mám 822 damage, nechcem machrovať. Dobre. A ideme asi najväčšou rýchlosťou, ako sa s týmto tankom dá, rýchlosťou pádu. Brilliant team again. Yup. It's called World of Tanks. To je ten jediný s dobrým ratingom? Nie, to bude určite ten jediný s tým strašným ratingom. No zacúvaj, ne? Ale no tak. Ale no tak. Jaký hnus. Toho zabila ta čínska chrypka? Ne, neviem, francúzska. Čo zabila. Dobre. Ocelová zeď, nečakaná. Nečakaná, koľko máme damage vychytaný? Ja 665. Málo. Nie, nuda. To je najlepšie proste postaviť sa uprostred bitevného pola a ostať stáť 5 minút a potom ich všetkých vyzabíjať, lebo máte už aj damage a už máte aj ones. 2200 expo sa dalo. A teraz ideme naspäť na Tortoisa. I keď ja tomu hovorím rád Tortoise a nikto ma z toho neodhovorí, ale to je jedno. Mám ísť za 703. Kľudne. OK. Takže, čo tu máme? Poďme sa pozrieť, aká mapa. Dúfam, že čínska. Ja neviem, či už sa čínska mapa nerotuje v týchto rotáciách alebo čo, ale už som ju dobre dlho nevidel, ale máme no, dobré týmy na obi dvoch. Ale dobré týmy z obi dvoch strán sú. Všetko žlté sa dá povedať. Majú oni troch červených a my jedného. V tejto mape sa asi rozdelíme, čo?
Kam plánuješ ísť? Tak ja plánujem skôr mesto a ty ja tiež. Asi doprava mal ísť. Kašlem celé pravo, máme dostatok tedečiek. No, až teba, Isu. Však hej, tu je jedno tedečko, tam je druhé tedečko. OK. Ach bože. Ale nie, nechce sa mi ísť na tú pravú stranu, ja to tam nemám rád za tvrdé sa, lebo on je pomalý tank proste a keď ťa spotnú, tak ťa síce moc penetrácie nemôžu, ale proste fakt tá strana nie je moc dobrá za tvrdé sa. Lebo spotneš niečo za raz za milión rokov. Tak ten... ale to spotovanie není na tebe, no. Nehovorím ako, že ja, ale že ti nascvietia niečo raz za milión rokov proste a mne ide hlavne o to, aby som dal čo najväčší damage proste a zničil ten flank. Na tej strane sa môže stať čo? Že tam budeme kempiť 2 hodiny, proste vystrelím raz za 15 sekúnd s reload timeom raz za 6 sekúnd, no. Na tejto strane budem mať strieľať do čoho na cooldowny proste a preto to sem idem proste. Hen tam je to o tom, že ti to musí niekto spotiť a na to kašľať. Keď sa to prehrá, tak sa vrátim. Dobrý plán. Že? Ako toto je najlepší tank proste aj na to, že by som tam šiel a predpokladal, že sa to tam prehrá proste a tým pádom tam držal ten flank, ale nebaví ma tak hrať proste, radšej hrám proste tú agresívnu hru. A vieš čo, ja to skutočne ti poviem popravde, ja mám na teba obrovský school girl crush a ja musím ísť s tebou, však ti stále pozerám na zadok celý diel, ľudia ti to dosvedčia. Ach jaj. Ale však ja to viem aj bez toho. Hodor. Dobre, tak sa len modlíme, že to nebude S75 a STI. Winter is coming. OK, takže dáme si tu milión bože, jak sa volá ten seriál? Game of Thrones references. OK, tak ma už hitla Arty. Môžem ťa hitnúť aj ja, keď chceš. Ne, dík. Možno ti to pomôže. Ne, dík. Možno to zaplata tú dieru. Pacha, fučí ti do tanku. Takže, táto hra sa volá World of Tanks a je to najlepšie, keď to hráte s kamarádom. A ja sa idem postaviť na moje obľúbené miestečko na tomto spote. A idem tu pozdraviť všetky tanky, čo tu uvidím. Prečo som taký vyhnutý, aby som čo najviac naklopil ten tank a stále mám skovatý fix spot, takže keď sa tu niečo vykukne, tak to dostane damúž. Ako napríklad tento pán. A má rovno po trakoch a ja mám spot damage. On sa rovno odtrakuje. Ich deviatka to kompletne posrala. Dobrý uhol. S75-ka. Fakt perfekt uhol. Dobre, ja som myslel, že to pôjde na ten pás viacej, ale to je jedno. Mohol som aj do niečoho iného streliť. Ja tu dingujem celkom zázračné veci. Ja ani nie a nedarí sa mi moc. Kam ti to hodím? Sem ti to hodím. Ja dobre, tak ma zase hitla Arty. Už tretíkrát. Na mňa to sidescrapuje 60 tankov. Dobre, tak už po mne strieľajú premiaky. O tomto je tento tank. Zamierite sa na jedného a toho odstránite. Alebo vám ho odstránia oni? Nemám si tam moc ako pomôcť, asi zacúvaj. Máme tu ešte 75 full HP, aby to mohla ako kus vytankovať. OK, tak táto nevytankuje určite. Pretože je to fucking giant pussy. Čo tu ideme sa objať? Poď sa objať! Poď sem, cmuk! Jaký oni. Aha. Čo ťa tak trafilo? On jen to obehol. Tá je 75-ka. To vyzeralo veľmi čudne, pretože to vyzeralo, že to prišlo z druhej strany, ten hit. On to obehol, no. Ja tu idem dať pressure s tým našim tímom, pretože predsa len mám tu najrýchlejšie dielo. Moc brawl nemôžem, ale keď sa postavím za nich a ostanem strieľať, tak by to mohlo pomôcť, ale ja sa nemôžem postaviť za nich, pretože tá S75-ka je obrovská vagína. Oh yeah! OK, fuck off! Bože, všetky artiny do Michaela Avridgea, prečo nie? Preto som z tej strany išiel hed.
trochu. Ha, retard. Dingnuť ma s T-34. Prečo sme zaliezli, keď on má 95 HP? Či už ja napoviem. Ale dvakrát som dingol a 75-ku. To ti gratulujem. Prešiel som to, wow. Začína ma srať ten Loren. Ja tu sa skovám jak pred daždem, ty vole. Dobre, vyzerá to, že tá D75-ka je začala niečo trošku hrať. Že bolo na čase. Ja sa sem dávam iba kvôli tomu, že si nechcem, aby ma trafila Artina, keď už tak pomôžem. Som spotnutý, to není dobré, dám sa sem. A tu ma nič netrafí. OK, okay. Jeho tam trafili. Čo ťa zabilo? Loren. Ten stred nikto nedával. Sakra, oni nám pretlačili TD stranu. Pse, čo tam nemali TDčka? Ja mám 102 HP a idem to zničiť so zničenou zbraňou. Tak si hlavne dávaj pozor na Lorena. Čo už, stretnem ho, zabijem ho. Istou penetráciou by nemusel. Mám 5,5 sekundy reload, pretože tu mám ten perk, čo rýchlejšie nabíjaš, takže... Takže je to fajn. Je to fajn, fajn, fajn. Je to fajn, fajnový. OK, neviem prečo sa na mňa nepozerá stále. To je derp. Ozaj, oni ešte majú stále živé artiny. Ale si zabudoval, že? Jop, ale sem sa dá strieľať. Z toho ich uhlu strieľali sem na nás. ...40-tonový Lorraine. Ja strieľam ťažšie náboje, než je on. OK, dúfam, že som ho trafil. Netrafil. Uvidíme, takže... Netrafil. Do budovy to jeblo. Niečo ma spotlo. Asi ten Lorraine. Tie Artiny by už mali byť busy s našimi týpkami. Zabiješ ho. Bože, ty si bystrý. Ale bacha na Artinu. Za barák. A mám iba 2000 damage, takže dal som damage, koľko mám HP. To je vždycky pre mňa podstatné. A pravdepodobne to nestihneme kapnúť. Takže ideme back na náš spawn. OK, tak ten typek to ešte prestane kapovať pre istotu. To hitla ho Arty, či ne? On zliezol. Dal skapu. Hej, odpadla ti trúbka tam vzadu. To treba opraviť. No, dobre. Tak to nestíham. Ani za milión let. Ani neviem, ktorým smerom je kap. Tak tým určite ne. Jo, tu je. Zabudol som, že mám zoom od, ináč by som si to odzoomoval a pozrel, kde je tá vlajka. Dobre, dostal som, čo som dostal. Spartiana. To je. Yeah. No ale, až som aj prerobil. No ja som pekne prerobil v tejto bitke. Ale som tretí top damage, ty si štvrtý, takže... Asi zase tak strašne sme nehrali. Aloba. Poďme ešte jednu hru. Takú poslednú. Dávam vám nejaké príliš dlhé tie tanky. Sľuboval som 20 minút a už toto všetko polhodinové diely zase, no tak ako... Čo už. Tuto mapu mám rád, ale nie za Tordoj sa. Dostal som krč, nejdeš ma pomasírovať? Vieš čo teraz, no. Potom keď dohráme bitku, dobrá? Dobre. Takže... Ideš obiehať okolo kopca? Či ideš ostať dole na spavne? Nie, idem stredom. OK. Počkať. Čo tu máme za tanky? Mediumiek máme dosť? Ani nie. No. Uvidím, koľko tankov pôjde na stred a keď pôjdu na stred, pôjdem na stred. Pretože ako som hovoril, keď máš tú šikmú plochu, tak dokážeš ľahko zbehnúť z toho kopca, preto chodívam občas na stred. A možno pôjdem s tebou.
Ale to je to, že ja keď pôjdem s tebou, tak oni mi uvidia najprv weak spot a potom dielo, takže preto nerad tlačím okolo toho kopca tu na. Si myslíš, že si lepší než ja, keď si rýchlejší? Uh-huh. Tak ťa traknem, počkaj. Ne. Hehe. Nemal si na to opravný kid odtrbávať, bude ti chýbať. No a došiel by som tam o 3 hodiny neskôr a chcem... Bude ti chýbať. Dobre, stačilo. Ach jaj. Si na mňa nahnevaný? Aha. Uh-huh. Sakra. Celku, hej. Ja ťa objímam. Ach jaj. Dobre, už som trošičku unavený z tej hry, preto začína robiť hovadiny, lebo sorry, už nebudem. Sľubujem. Idem za to s tebou na ten tvoj flank. Odpustené. Idem na ten tvoj flank, pretože tam je 75 na strede, tam fakt už nemusím ísť. To je všetko, čo potrebujeme na to, aby sme zaštuplovali tú dieru na strede, takže pohoda. Náš bok je dobre okempený, ako pozerám. KV2, IS3, objekt 704 a ešte niečo pod ním. Až príliš veľa tankov tam je. No to je 30, úplne všetko tam máme. OK, po mne práve to hádzala Artina. Dobre. To tá Artina ti dala za tých 400, nie? Mhm. Bude to Artina. Ona ťa dvakrát trakla predtým mimochodom. Aj? Jop. Že si to bol ty? Mhm. Takže uvidíme, ako sa bude správať táto bitka. Ja som dorazil na miesto. Ale ako vidíte, není to zase taký pomalý tank. Proste tá 20 není zase tak málo. OK. Vidím, že tam máš 75-ku. Keď chceš, ja ho môžem objímať. Rusom dingo. Gratulujem. Poď rovno za mnou, ideme ich utačiť. To je moc dobrý nápad. Nevadí, ja som král zlých nápadov. Jež niečo ma spotlo ešte predtým, než som ju videl. Oni majú niečo vzadu v tých kríkoch. Á. Nemyslím si. Nie, to nenápadne zhodím zo pár stromov, nech si myslia, že nás je tu veľa. Nech očakávajú, že teraz niečo vybehne. Celá hra je o hrách zmyslov proste v tejto hre. Musíte sa snažiť proste vytroliť ich čo najviacej. Uvidíte náš piatnejší diel s halkatmi. Bože môj, aj ich ľutujem, že to uvidia až piatok. Takže, sorry, už idem na full retard náladu. Prestanem s tým, začnem sa trošičko viacej snažiť, predsa len chcete sa na to aj pozerať. Takže... Je nás tu už dosť, prišiel nám aj jak Tiger ináč. Oni sú strašne bekli, to je pičovi na tom vybie. Aha, oni nám pretlačajú stred. A naša E75-ka to neustála. Pretože stál v debilnom uhle. Aha. Aha, hovoril som, že ma tam niečo zozadu spotlo. A už ma dačo aj dinga. A nemôžem sa posunúť dozadu. Čo, turtoj si zavadza? Napríklad. Jaký nob. A ja tu stojím tak, že mi vidia weak spot, čože je najhoršie miesto proste pre tortoise aj táto strana mapy. Teraz mi zavadza M103. Neklam, hej? Neklamem, vážne. Neviem, zozadu nám ide 10 tankov, spredu 3. Tak vieš čo, ja to spravím veľmi jednoducho. Ja sa otočím a ty ostaň na túto stranu. Ne, ty ostaň na túto stranu a ja sa otočím. Dobre, ale ja mám z druhej strany lepšie weak spot. To mňa netrápi, ale... Okej, okay, si zlý. Tup-tudu. Už sú tu. A už som aj skapal. Hovoril som, že som tam mal ísť ja. Ale kde, ešte som ho skapal. Ale už nemám od toho ďaleko. Obieha ma za zadu. Dobre, teraz som už fakt mŕtvý. Ja neviem, čo tu nacvičujem, neviem, prečo sa tento na mňa takto tlačí. Ale prišiel som o traky a toto neprežijem. On má automatický hasák. OK. Ako vidím, tak si tam tiež užívaš. Jo, mám tu taký sandwich pekný. Sakra, jednu sekundu som mal a bol by som ho zabil. Proste, keby sme to boli otočili, tak by sa to bolo ešte horšie. Dobre si spravil, že si šiel hentam a ja tu na...
Ty vole, on má automatický hasák, to prdele. To je hnus, prostě už začínám nenávidět celý auto. Ale hlavně, že se náš spawn a levá strana udržuje. Jasné, jako to je nejlepší rozhodnutí celého našeho týmu, jinak pozri se na ten úhol, co robí IS-3 právě. To je nejlepší úhol. To hej. Však bokom vykrýváš najviac. To hej. A dokonca má klan. Pozor na to, on má klan. Franc. Dobrý klan. Oni sa všetci volajú Francúz. Franc. Ale hrajú ruské tanky. Jop. Pretože ruské tanky sú OP. Naša T-30 je skvelá. Dostane hit rovno do prostred rite. A on tak ostane. What the f... OK, pozrieme sa, čo robí náš IS-3. Jo, ešte lepší uhol. No, teraz si našiel náhodou dobrú pozíciu. Tak hej, ale ten úhol je absolútne na hovno, pretože oni keď mu vybehnú spredu, tak mu uvidia kapotu, on sa tam môže zapichnúť za to rovno proste. A neviem ako to je, ale myslím, že... Nič, som ticho. Však presne o tomto hovorím. OK, ostan tak, no tak. On nemá opravárenský kit. Dobre, ostan tak, dobre, no. On nevie ani po čom strieľa, on mi pripomína ten toho typka z budúcnosti. Vieš ktorého? Viem. Teraz hovoríme zase o piatku pondieli. Ten objekt je aj tak best. Dup, kam mám mieriť? Doľava, doprava? Aha, mierim na typka, ktorého nevidím. Aha, mama, ja sa nepozerám. OK. Teraz sa otočí na Mixku, keď prebíja ešte 8 sekúnd. Bože môj, to bol traget. Dobre, ale to bolo všetko na dnešný diel. Napíšte nám v komentároch, čo si myslíte o GTA 5. Tento diel nebolo moc čo komentovať. Skôr to bol taký derb diel. Sľubujem vám, že v piatok máme oveľa lepší diel spoločne aj z hry, proste aj zo všetkého. Už som trošičku príliš unavený. Aj preto som začal robiť trošičku hovadiny, ale ako hovorím, v piatok máte fakt super diel v podaní zase nás dvoch, takže jointa uvidíte ešte na mojom kanáli určite minimálne raz a ja dúfam, že aj v budúcnosti trošičku viackrát. Snažil som sa ho prehovoriť, nech si spraví svoj vlastný kanál, ale on že nie, že on sa hambí. Viete, poznáte to proste, musíte ho poriadne prehovárať proste, tak uvidíme, ako to pôjde časom, ale chceš niečo ešte k tomu povedať ty? Shut the fuck up. Takže ja sa s vami lúčim, my sa tu vidíme zase v štvrtok s kráľovským štvrtokom, to budem hrať sám, pretože tu na kolega si nevie kúpiť najlepší tank v hre. Tak mi ho môžeš kúpiť, niekto ti v tom nebráni. Môžete mu kúpiť, počujete. Takže ja sa s vami lúčim, to není to žiadne, že bráni o peniaze, nemyslíte si. Mne nevyhorel zdroj. A ja sa s vami teda lúčim a my sa uvidíme teda zajtra zase so štvrtokom. Dneska bude GTAčka mimochodom meškať, je to hlavne z toho dôvodu, že ja neviem koľko hodín a ešte ju mám natáčať a nechce sa mi, takže si ju natočíme až zajtra, takže GTAčku očakávajte zajtra, teda dneska až okolo 20. večera, takže sa dovtedy majte a peace!